Servus, moje meno je John11 a ja ťa vítam pri prvom let's playi na Farming Simulator 2013 na mojom kanáli. A dnes budeme kosiť trávu zavčas rána. Tak ideme na to. Tak tu. Zapojíme si karta, neviem, či to dotiahne. No. Dobre, dotiahlo to. Aj tak, dobre. To je dobré. No, takže ideme na to. Ideme na pole. Má to majáčika. Zatvoríme si dvere. Tak. Trošku sme to ťahali po zemi. Môžeme z jednej aj z druhej strany. Áno. Môžeme, krásne. Tak. Táto mapa je Kujavská dolina asi. Neviem, dačo také. Link bude v popisku. Nemám upravenú verziu. Trošku som si tú mapu upravil. Tak. Takže tak. Dnes pokosíme kúsok trávy. A ideme. Takže takto. Let's play by som chcel vydávať tak 2-3 do týždňa možno. Keď sa podarí. A tu sú nejak divne spravené kolesá. No nič, to je jedno. Presunieme sa na pole, hoci neviem, tam vzadu som ho robil. Tam ďalej vzadu. No. Tak, odbočíme si. Ideme kosiť travičku, zelenú travičku. A tie kolesa ma iritujú. No, potom do komentárov napíšte, aký by ste chceli ďalší let's play. To by ma fakt zaujímalo, čo by ste chceli ďalej. No. Čo by som mal robiť a tak. Feels so good. Takže takto. Jama. Odfotíme si to a dáme to na miniatúru. Takto. Nice. Tak. Originál. Takže tak. Už to kosí. Takže teraz som z toho jeleň X. Tak. A podvihnúť a otočiť še. Ešte trebalo. A pojeme takto. Šregom. Neviem, či by to táto fortera utiahla. Myslím si, že áno. A pôjdem. Takže tak. Kosím tak, jak kosím. Tak som naučený kosiť. A tak to je jedno. Takže nehejtujte ma, že ja kosím. Takže big up pre vás. No. Mapa sa mi páči. Je dobre spracovaná, nehovorím, že ne. Ale ako, mne sa ľúbi. A to, čo sa ľúbi mne, tak to sa ľúbi mne. Jednotka. Čo sa ľúbi mne, to sa ľúbi ostatným. Na tejto mape
bude asi viac videí, viac let's playov a asi aj MPčko sa mi zdá. Uvidím, ale určite budú videá z multiplayeru. Na to sa môže tešiť. A s modmi, ktoré prevádzam. Takže tak. To bude kruté, to bude mega kruto prísne. Tu budú testy všetkých modov, ktoré som previedol a prevádzam. Na to sa teším veľmi. To bude mega to bude. To bude kruté prísne moc. Tak. No. Neviem čo hovoriť, ale to je jedno. Teraz mal som previesť jeden ťažkokolový ťahač TK niečo také 150, ale teraz to poviem tu. Má tu takú ľuhú chybu, ktorú nevieme vyriešiť, tak z toho stroja nič nebude, ale pátrám po niečom inom, ktoré by som mohol vydať a previesť bez väčších komplikácií. Takže ak to sľubím, tak by som to vydal rád, ale tak má to takú ľuhú chybu inputting bins alebo také niečo. Hej, tak opraviť to pomaly nevie ani najlepší moder ako z nášho týmu a ten čo robí mody. Tak to je veľká chyba. Tak, mega big up. No ideme na to. Tak, ešte tento pás. A môžeme ísť na to šrégom. Takže tak. Ako chcel som tu dať, lebo vyzerá to jak Škoda 150 EŠT 180 aj Raptor 250, tak tu podobne vyzerá. A je to pecka. Vyzerá to dobre, spracované dobre. Takže takto. Dnes možno toto videjko vydám. Neviem, uvidím, ako to bude, ako budem na to s časom. Ale pokúsim sa to dať von dnes večer, do večera, dnes večera. Natáčam to nedeľu, takže pohode. No. Natáčam to nedeľu, takže tak. Určite budú natočené 2 videá, jak kosím repku a tak. Neviem, proste uvidím, čo a ako, a jak sa mi bude chcieť, a jak to vydám, a jak, a táta, bla bla bla. No, ježiši, jak sa to láme. Vole, ako to nejako, ale určite budem robiť taký modpack, ktorý bude sprevedený z prevažne z LS11, keď to pôjde v hladko a to aj vydám. Takže tak. Ale určite. Pokúsim to tak spraviť, aby to tak bolo. No, takže takto. Pekná jamka tu je, no, na plugin mod. A však čo už, my s tým nerobíme nič, to robil moder. Mapa je dobre spracovaná. Je taká akurát na SP aj MP. Si v pohode tá mapa. Tá repka je asi až, sa mi zdá, že veľmi veľká. Ale tak dá sa. Tá mapa je dosť veľká. Aj môžete vidieť. Tam neviem čo je, no sa potom budeme pozrieť. No, takže takto. No, cúvaj. Nechce sa mi otačať, tak cúvam. No. Takže takto, hej. No. Dajme tomu. S tou Forterou som robil aj video. Neviem, či sa vám to páčilo, ale tak zasa mi, že nie. No to ni nehádže trávu pomaly. A tak
to je jedno, či sa to páčilo, alebo nie. Ja som to vydal a môžem okašľať. Komu sa to neľúbi, nech to nepozerá. Ja to robím pre seba, možno pre vás, neviem. Uvidíme ešte ako ak. Ale z EPčka budú určite videjka. O to vás nemôžem prísť, jak makáme s kamošom. Zmestím sa pri tom strome. Ale tak čo, už dám to takto. Tak, dobre. Tak. Keby to bolo v reále, tak takto ma vyhodia z práce. Keby som takto kosil. Ale to je jedno. Ja trošku pokosím a sa vám ozvem späť a ideme kosiť ďalej. Zistil som, že tak sa to nedá. Že by som len hral bez hudby. Takže ideme. Dúfam, že to je jenom copyright. Je to nejaký mix. Electrohouses, copyrightis. No, to takto. Aspoň to vyplní také tie tiché miesta, kde nemám čo povedať. Takže takto. Chcel by som to mať také video do 15 minút natočené. Šaškujem teraz. To je detail. Robím teraz také prevody modov na prianie. Kto chce niečo previesť, nech ma kontaktuje a ja mu to prevediem a možno mu to pošlem, a keď nie, tak to vydám a stane si to on a všetci ostatní. Takže takto. Ja skontrolujem hudbu, či to veľmi nekričí a mňa aj počuť. Som tu naspäť, hudbu som vypol, zistil som, že má copyright. Aspoň si tak myslím. Neviem, čo je na tom pravdy, no ale tak nechcem potom mať problémy a že mi tam tá hudba nehrala. Takže to je jedno, že či bude alebo nebude hrať. Takže takto. No. My to skoro máme pokosené, ale iba skoro, hej. Máme tu samé rozstredené časti, jak to budeme kosiť. A tak budeme si kosiť, jak sme to začali. Jednu stranu, druhú stranu a tak. A mi to píše na Facebooku. Takže takto. Teraz to nechám tak. Nech ma otravuje. No, ideme na to. 15 minútové videjko. Ak to nepokosím všetko, tak to pokosím za kamerou a budeme tú trávu zbierať potom. Na ďalšom videjku, alebo za kamerou a spravím z toho taký timelapse možno. Neviem, uvidím. Jak to bude, ale asi natočím hneď. Keď vyrenderujem a dávam na net toto videjko, čo teraz tu robím, hráme, tak budem potom kosiť a dám to na net potom. No, takže takto. Dnešná predpoveď počasia. Ale neviem si srandu. Prevažne oblačno. Miestami slnko. A mne tu otravujú a ja sa za mňa asi teraz rozlúčim. Lebo to videjko bude mať 15 stupňov. 15 stupňov, ježiš. 15 minút a ja to dokosím potom za kamerou. Uvidíme sa pri ďalšom videjku, takže takto. No takže ja sa s vami lúčim. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, odber a komentuj a posielaj ďalej. Ja díky za čas, ktorý si mi obetovala. Hoci si to video nepozrieš, ale tak mohla by si ho pozrieť. Takže ja sa s tebou lúčim a serus.